BMW zrušilo výrobu svojho vozidla 5 GT a vyrobilo nástupcu a predstavilo 6 GT. Momentálne máme 640i GT xDrive k dispozícii na test. i40i je motor, ktorý vám ponúka výkon 250 kW, je to 3-litrový 6-valec, na druhej strane ponúkajú ešte aj model 30i, čo je benzínový 4-valec 2-liter, ten ponúka výkon 190 kW. No a na záver predstavili aj model 30D, ktorý je preslávený 6-valec 3-liter spotrebujúci naftu a ten ponúka výkon 195 kW. Spotreba tohto automobilu, ktoré momentálne my testujeme, nie je zase taká potešujúca na to, aby sme sa tešili z toho výkonu toho motora tak vo veľkom. Voči staršiemu 5 GT, 6 GT narastlo do celkovej dĺžky, znížilo sa, aj keď sa postavíte vedľa 5 GT ešte niekde na parkovisku, vidíte, výrazne sa znížilo, výrazne sa predložilo, takisto sa natiahol rázvor kolies. Znížil sa výrazne aj jeho odpor voči vzduchu obtekajúcemu, k čomu prispieva aj tento zadný spoiler, ktorý sa vysúva pri rýchlostiach nad 120 km. Tento spoiler sa zase zasunie pri rýchlostiach pod 80 km za hodinu. Už to nie je tak ako napríklad pri 3 GT, že ho dokážete manuálne ovládať vy, pretože by ste si tým menili ten obtekajúci vzduch, hej, ktorý prechádza okolo toho auta. Keď už sme vzadu, spomenieme aj nové 3D svetlomety. Sú to nové špeciálne svetlomety. Špeciálne sú v tom, že ešte doteraz BMW nevyrábalo také svetlomety, ktoré by mali zasadené plastové časti dovnútra. A pre mnohých je to mnohokrát nepodstatná vec. Vyzerajú dobre, áno, to je asi tak celé, čo potrebuje zákazník vedieť. Keď sme pri kufri, je väčší. Je výrazne väčší, zväčšil sa približne o nejakých 20% voči 5 GT, predložil sa, ale tým, že sa vlastne stiahla naspäť tá zadná časť, že je viacej zrezaná ako na kúpečku, tak ten priestor sa trošku znížil, ale viete si odkladaciu dosku odložiť do dvojitého dna. Dôležitou informáciou pre zákazníkov je to, že zmenili zadnú nápravu na 6 GT, tá je výrazne robustnejšia voči 5 GT. Dôležité je aj to, že celá zadná náprava je uložená na štandardne na pneumatických tlmičoch a zároveň zmenili uloženie celej nápravy a tá je teraz uložená na dvoch nových silenblokoch, ktoré sú inak usporiadané, ako to bolo v minulosti. Rovnako bola zmenená aj predná náprava a aj jej riadenie, to je vyrobené s ohľadom už na autonómnu alebo teda poloautonómnu jazdu, kedy vám do riadenia zasahuje elektronika.
vnútri je strašne veľa miesta, takisto vpredu ako aj vzadu. Je to obrovské, naozaj veľmi, veľmi obrovské. Neviete si to ani predstaviť, ako veľa miesta to ponúka. Je to niekde na úrovni sedmičky. Dôležité je aj to, že auto je veľmi dobre odhlučnené. Na podblatníkoch sú napríklad také koberčeky. Motor ani nepočujete ho vôbec tak, ako ho počujete vonku. Ďalšou výhodou tejto šestky už voči 5-ke je hlavne tá mäkkosť. Tvrdia o 5-ke, že je to veľmi mäkké auto, ale dovolím si tvrdiť, že toto je mäkšie, hlavne vďaka tomu pneumatickému podvozku. A asi by som na ňu bol 18-ky disky, aby to bolo ešte mäkšie s nejakými vyššími pneumatikami. No a teraz prejdime ku adaptívnemu riadeniu a adaptívnemu tempomatu, ktoré toto auto ponúka. Ponúka aj nočné videnie, ale adaptívne riadenie už funguje takým spôsobom a fungovalo aj minulý rok už na 5-ke takým, že sleduje auto pred vami a šoferuje podľa neho. Čiže aj kde nie sú čiary, tak sa chytá auta pred vami a ide tzv. Platooningom. Že pokiaľ auto vyhodí pred vami smerovku, vaše auto to nevníma, ide ďalej za ním, aj keď on ide niekde do zakruty alebo na križovatke odbáča. Je to trošku vtipné. Adaptívny tempomat ten ide bez problémov, nebol s ním žiaden problém. Vylepšili to maximálne, konečne, a adaptívne riadenie je o niečo lepšie ako Mercedes, musím povedať, áno, ale na druhej strane Mercedes sa chytá každej možnej čiary, aj jednej, kdežto BMW sa nedokáže chytiť čiary. Je to také navážka, že Mercedes nemá tzv. Ten platooning, nedokáže sledovať auta pred vami, BMW áno, BMW nedokáže sledovať všetky čiary, Mercedes áno, a plynulejšie ide BMW do tých zákrut ako Mercedes. Kamery vám pomáhajú sledovať okolie, či už sú to vozidla prichádzajúce zo strán, dokáže zabrániť zrážke až v takom zmysle, že dokáže vybočiť z pruhu, pokiaľ vidí, že sa blížite na auto a kamera vidí, že to auto tam niekde ostáva stať, že sa niečo deje na vozovke pred vami. Takisto je tu veľmi prepojený systém tej GPS-ky spolu s adaptívnym radením Eco, Sport a Comfort režimu. Takisto nevypína motor na každej križovatke, pretože využíva na to kamery, využíva na to informácie z GPS-ky. Pokiaľ idete na adaptívny režim, tak dokáže lepšie riadiť z GPS-ky celý chod toho automobilu, aby ste znížili svoju spotrebu. No a auto sa celé na tom podvozku zníži pri rýchlosti nad 120 km a pri rýchlosti do 30 km si ho viete cez tlačidlo umelo vy zdvihnúť. No a keď sme už pri tej spotrebe, je toto najsmutnejšie na tom celom aute, pretože 40i by malo mať spotrebu okolo 8 litrov, avšak tu je reálna spotreba toho auta, s ktorou nedokáže nikto nič robiť a všetky magazíny mali veľmi podobnú. Nočné videnie je veľmi praktické, malo by byť v každom aute, nie len v rade 5, 6, 7, ale samozrejme masne si za to priplatíte, pokiaľ niečo takéto chcete. Myslím si, že tie peniaze stoja za to, že zabránite častokrát zrážke so zverou alebo s osobami. Hej, to je to posledné, čo človek chce.